Ja som veľa študoval históriu a vždy som sa tak zamýšľal, že ako to asi vyzeralo v Kambodži počas vlády Pol Pota. No takto nejako. Okolo sa povalovali mŕtvoly, absolútny sociálny a bezpečnostný rozvrat, ale v televízii sa objavil Pol Pot a jeho aparáčici a hovorili, všetko je v najväčšom poriadku, chystáme, ako to povedal Heger, chystáme sa urobiť veľmi pekné veci na Slovensku a podobne. To je čistá propaganda. Oni mali červených kmerov, my dneska máme na Slovensku modrých kmerov. Ľudia, ktorí nemajú absolútne nič spoločné so životom na Slovensku. Prepáčte, ale po tom, čo som dnes počúval premiéra Hegera, tak mám pocit, že on žije na inej planéte. On nemôže byť žiť na Slovensku. Alebo je zavretý možno nejakej pivnici SIS a nepúšťajú ho von. Lebo predseda vlády Heger nemôže ignorovať realitu. On nemôže povedať, že to je nič nezvyčajné, že ako sme zvládli pandémiu. Už to hovoril predseda strany. Tak preboha, 12 500 ľudí zomrelo kvôli ich testovaniu, kvôli ich zlyhaniam. A porovnateľne veľké krajiny z hľadiska počtu obyvateľov, ako je Fínsko alebo Norsko, majú dramaticky menší počet úmrtí. No, Nóri majú ani nie 700 alebo 800 a myslím, že Fíni majú 959. To je trošku rozdiel, že ako je 12 500. A Heger nič, všetko je v najväčšom poriadku. Lebo jemu písala babenka z Nemecka, že je to všetko fajn. Toto dneska dával. Prepáčte, alebo ohľadom tých politických chobotníc, ktorí dneska manipulujú vyšetrovanie, kde tu máme reálne mafiu, ktorá ovláda políciu. Toto je situácia na Slovensku podľa správy SIS a on povie, že to je v poriadku, veď to je očista. On si popletol semantický rozdiel medzi dvoma slovami. Očista a čistky. To aj Urválek hovoril, keď odvisol Klementis, že to je očista. No tak to máme fungovať? Milan Lučanský je mŕtvý. Zomrel advokát, ktorému nedali pomoc. 2 roky takmer bol vo väzbe človek, ktorý bol dneska oslobodený súdom. To znamená, že zneužívanie práva, justičné vraždy. A v tejto situácii si povie predseda vlády Heger, že to je očista. No naozaj, ako tí červení kmery? Ako tí modrí kmery? Ja som naozaj aj sklamaný z tej infantilnej diskusie, pretože toto je čistá propaganda. Tak nie je možné, aby takéto niečo zaznievalo od Hegera, od Lipšica a nebola nejaká protiváha. A Heger si tam hrkúta, ako keby bol niekde v škôlke na pieskovisku. Veľmi pekné veci sa chystáme urobiť. A všetko je dobré. Občania, žijete v blahobite. Neviem, či si pamätáte 80. roky, keď taká punková legenda spievala pesničku Máme sa všetci dobre, nám už nič nechýba, nech žijeme. No toto isté robil dneska Heger. Ľudia umierajú, ľudia nedostali žiadnu štátnu pomoc, vládne tu mafia a on povie, nech žijeme, nech žijeme. Všetko je v najlepšom poriadku. Čiže ja som presvedčený, že takéto aparáčické prejavy dneska na Slovensku nepotrebujeme. Potrebujeme zdravú diskusiu a potrebujeme hovoriť aj o tých zlyhaniach vlády, lebo viete, tu človek nevie, čo dneska reálne platí. Tak z jednej strany majú ministra zdravotníctva, aj ministra financií, to je šéf tej strany, Olano, a oni sa nevedia dohodnúť, či dať povedzme Sputnik ako vakcínu aj ľuďom na 60 rokov. To je pre mňa nepredstaviteľné. V celom svete sa očkujú ľudia seniori, na Slovensku majú seniori najväčší záujem o ruskú vakcínu, ale im to zakážeme, aby sme mohli povedať, že vakcína Sputnik je na Slovensku nepopulárna. A robí to minister zdravotníctva, proti ktorému bojuje šéf jeho strany Matovič. To je úplne nepredstaviteľné. Úplný chaos. A posledná poznámka, ktorú by som chcel povedať, a nadviažem opäť aj na pána predsedu, ktorý hovoril o denníku SME. Prepáčte, ja som dneska včera čítal komentár od jedného z hlavných komentátorov SME, Petra Šúca, ktorý doslova napísal, že ľudia, ktorí sa odmietajú dať zaočkovať na Slovensku, pripomínam, je to dobrovoľné podľa zákonov, by mali byť diskriminovaní a trestaní, a teraz citujem, až by zavíjali bolesťou. Toto napísal Peter Šúc, redaktor denníka SME, čo je podľa môjho názoru trestný čin podnecovania, pretože nie je možné vyzývať na porušovanie zákona a porušovanie ústavy. Ľudia sú rovní na Slovensku. Nie je možné pripúšťať diskrimináciu ľudí, ktorí majú iný zdravotný názor. V takej intimnej veci, ako je dať sa zaočkovať. Experimentálnou očkovacou vakcínou, lebo my sme stále v štádiu testovania. Stále nás dobiehajú následky. A v tejto chvíli on hovorí, že každý, kto sa nedá zaočkovať, má byť potrestaný, až by zavíjal bolesťou? Ako prepáčte, toto si myslím nedovolili ani gestapáci v 30. rokoch. To tu ideme naozaj ideologicky ospravedlňovať apartheid a volať po takomto podnecovaní na porušovanie ústavných práv ľudí na Slovensku? Diskriminovať? Mučiť? Trestať?
budem podávať trestné oznámenie na pána Šulca, budem určite konať, aby sme takúto diskusiu, zvrhlú diskusiu zastavili hneď v zárodku. Lebo tu sa začína apartheid. A opäť to vidíme v každej televízii, v každom médiu, že sa tu pripravuje pôda pre niečo, čo malo obdobu v histórii práve pri Červených Kmeroch, ale verím tomu, že na Slovensku takéto niečo nedopustíme, lebo tu už končí všetka zábava. Otrhli sa od reality a ničia demokraciu na Slovensku.